V tomto videu ti ukážem, ako som získal najvzácnejšieho brainrota, plus ešte ukážem ti moju baseu. Brainrot a skúsime získať nejakého dobrého peta, alebo jak to nazvať, nejakého dobrého brainrota. Čo mám kúpiť? Toto podľa mňa. Máme Nubini Pizzanini. Super. Neviem čo to je, ale vyzerá to hrozne. Aha, už mi to akože asi ťaží nejaké Pekne, poďme. Poď sem, lira, more. Neviem to vysloviť, ľudia, sorry za to. Pingvína, či čo to je. Ale neviem, jak sa voláš? Frula. 906, dobre, to by sme si mohli to Frulila kúpiť. Tak, poď ideš. Flura, tak, sorry. Poď sem pekne do mojej basey, asi vyzberám zatiaľ peňažky, čo ste mi tu zarobili, chlapci, díky moc. A tá dobre ťaží, tá Flura, či jak sa volá, sorry ľudia, že to neviem vysloviť, fakt sorry. Máme 438 cashu, to je docela dobré. Ešte, koľko potrebujeme do ďalšej Flurila? Poď sem, svininy, Pardino, či jak sa volá, ja nemám love? Nemám dostatok, čože? Poď ku mne, poď pekne ku mne. Ukáž, ty stojíš 250. Zostaň, ne. Tak nič. Dobre, kúpime teba, slon. Ne, ja nemám miesto na base, jaj, ľudia. Počkajte, tak to vyriešime hneď. Teba grapneme. Ľudia, počkajte, vieme zväčšiť tú baseu nejak? Lebo to sa mi zdá, že ide. Počkajte, ja skúsim zobrať tohoto tu. Yes, dobre, máme 2,8k, čo ti šíbe. Dobre, potrebujeme niečo dobré. Za 2. Toto bereme. Ešte 25 sekúnd, ľudia, to môžeme vydržať. Poďme na to. Ojoj, on mi dal facku. 19 sekúnd, ľudia, 19, 16, 5. Za 10 sekúnd budeme vonku, ľudia, za 10 sekúnd, okej. No ľudia, konečne som sa dostal z tejto basey. Konečne, more, už som vo svojej konečne. A poďme tryhardi, máme 15 000k za to, že som chvíľočku počkal. Počkajte, čo zoberieme? Zoberieme niečo dobrého, nejakého dobrého peta. Niečo do 15 000 potrebujem. Ale že i hneď, ľudia, lebo taká príležitosť dobrá. Toto je, to sa mi nelúbi. 25k. Nebuchaj ma. Si normálny? Ako toto vyzerá? Kapto, hypotápotomo. Neviem čo to je, nechajte ma. Toto by som mohol zobrať, pokiaľ tam nenájdeme niečo lepšie. Ale pochybujem, zoberme asi to niečo. Cappuccino koľko stojí? Cappuccino bombar, či Cappuccino Assassino koľko stojíš? 10? Tak ťa zobereme, bráško. Poď Cappuccino Assassino ku mne. Ja mám baseu, mne krádne peta. Ty jeden, nekradni mi peta, nerob! Ja zamknem tú baseu. Opováž sa mi kradnúť peta. Mojho. Assassino, Cappuccino, nechajte mi ho. Či Cappuccino, Assassino, nechaj mi ho. Pekne. Dobre? To sa takto nerobí. Dobre, čo tu máme? Máme 11 000, chlapci. A dievčence. Zoberme toto. Pekne, Cappuccino, Assassino, ideš ku mne do mojej rodinky, vítaj. Predáme, že Nubini pizza. Asi zoberme Cappuccino Assassino, alebo počkajme a zarobme 25. Dajme 25 ľudia. Nech potom vlastne máme z toho väčší profit, no veď to máme už pomaly. Čo ma lokuje, hop. Dobre, 27 máme ľudia, úplná pohoda. No a teraz kúpime Patapin, ideš ku nám. Ideš do našej rodiny, Gaming Mister. Poď do rodiny. Už máme len jedno miesto voľné, tak predáme Larilu predáme, lebo tá je... tak počkaj, play. Ježiš, ja som úplný hotentot, musíme F-kom. Tak... 28, sorry, 28. Ty stojíš... 750, to nechcem. Dobre, vyzbierame pekne peňažky, to je podstatné. Dobre, veď kľud. Tak, zoberieme peňažky. Tak, hlavne čo najviac. Dobre, musím ísť okolo, takto pekne, peňažky, sypejte sa. Dobre, máme 40 000 ľudia, 41 dokonca. Čo je toto? Za 20 to nechceme, toto stojí 300, ježiš, to je veľa. Čo je také dobré? 20 000, to nič, 27 000, ne. Toto koľko? 27? A to by sme mohli zobrať. Čo je drahšie? Ja potrebujem nejakú drahú vec, strašne drahú. Musím sa rozhodnúť, či chcem toho holuba, alebo ne. To ne. Ne, dobrá. Ale počkajme na nejakú lepšiu ponuku, podľa mňa to bude oveľa lepšie. Toto stojí, no,
Tak, ty ideš rýchlo, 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 musíme zobrať miesto. Ne, mne sa odomkla bejsa, rýchlo ju musíme zavrieť. My máme úplne plnú túto, rýchlo to predajme toto, dobre. Kde si, tu si, potrebujem ťa. Bumbalóny, bubiloli, poď ku mne. Bombalúny, loli, poď, ideš ku mne pekne. Ty budeš veľa no jasnačka, ty veľa zarábaš, veľa. Keše, dobre. Sa mi začína páčiť. Ľudia, podľa mňa, my máme 69k, čo mám, šibe. 69 000 ľudia máme. Tak to si môžeme dovoliť už dosť toho. Lenže my budeme musieť nejak, podľa mňa, upgradenúť niečo. Čo ináč toto Unlock, Aileron Slab, Rebirth, čo to znamená? Čo to je vlastne shop? Tu sú za toto, to je na Robloxy, to my nemáme. To sú takéto Index, ok. Ale my by sme mohli, ale to my nevieme. Aha, dobre, už tomu chápem. Dobre, nazbierame ďalšie peňažky, nech máme toho čo najviac. Máme 112 000 ľudia, 116 000 ľudia dokonca. Nej, toto, avokady. Potrebujeme oveľa niečo lepšie ľudia, lebo toto sú slabí peti a potrebujeme niečo do 100 000 asi plus minus. Tak chvíľku počkáme, čo nám padne. Balerína kapučína za 100 000, bereme. Ježiš, ja nemám miesto zasa, joj, počkajte. Čo je také lacné, čo môžem predať? Toto potrebujem predať, určite toto. Grab, place, rýchlo, nemám na to čas, teraz sell, logbase. Pre balerína kapučína, poď pekne ku mne, poď, potrebujeme. No, poď. No ľudia, pre toto video to bude všetko, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a s vami bol Gaming Mr. 12 a čaute!